piatok 3. februára sa v Dome kultúry uskutočnil 31. ročník reprezentačného plesu gymnázia Františka Vítezoslava Sasinka. Na úvod bol pre návštevníkov pripravený príhovor riaditeľky a predsedu rodičovskej rady. Dovolte mi, aby som vás privítal na 31. ročníku reprezentačného plesu gymnázia Skalica. Samozrejme by som rád aj privítal všetkých vzácnych hostí a zástupcov firiem, ktoré nám darovali. Do tom boli všetky tie ceny, ktoré tu máme, ktoré ste videli a ktoré máte možnosť vyhrať. Všetkých vás tu rada srdečne chcem privítať, zaželať vám, aby ste strávili pekný večer plný tanca, hudby. Všetkým teda prajem príjemnú zábavu. Nasledoval krátky kultúrny program, o ktorý sa postarali študenti gymnázia. Privítajme potleskom tanečný pár Sofiu Miu Ondrášikovú a Iva Julinka. Voľnú zábavu v hlavnej sále zahájila kapela Lego a Take It Easy. Malá sála patrila DJ-ovi Mrazíkovi. Program nechýbal ani vo Vinotéke, kde si mohli návštevníci vypočuť hudbu v podaní pani profesoriek Zahradníkovej a Kojšovej. Ako vznikol nápad, že budete hrať vo Vinotéke? Som sa pripojila do kapely pani profesorky Zahradníkovej od júla. A tak trénujeme, tak aby to bolo niekde viditeľné. No a dostali sme ponuku, aby sme hrali tu na vo Vinotéke. Tak sme hrali. Ako sa vám hralo s pani profesorkou Kojšovou? Výborne. Musím podotknúť, že pani profesorka je veľmi precízna a chodí vždycky na skúšky veľmi pripravená a to sa teda prejavilo aj na vystúpení. My sme zohraná dvojka, si myslím, už aj z kabinetu, takže aj na pódiu. Ako prebiehala príprava tohto ročného plesu gymnázia? Tohto ročná príprava plesu bola dosť náročná, ale s pomerne mladým kolektívom rodičovskej rady sme to veľmi dobre zvládli, aj keď teda od rána na nohách a do večera do ďalšieho rána, takže ale dáme to určite. Ako ste spokojní s tohto ročnou účasťou na plese? Ako účasť v tohto roku je nadpriemerná podľa mňa. Aj keď teda 30. ročník sa jej určite vyrovná, ale som veľmi, veľmi rád, že tu vidím zase opäť mladých, veľa mladých a už to považujem skoro ani ne za ples, ale za také ako keby stretávanie sa ročníkov vyšlých študentov gymnázia Skalica. Čo je špeciálne na tohto ročnom plese? Na tohto ročnom plese je zaujímavé to, že sme sa v takomto hojnom počte, jak sú tu v podstate rodičia, bývalí študenti, aktuálni študenti aj sponzori školy, všetci sme sa tu stretli a ja myslím, že zábava je v plnom prúde a všetci sa bavia na výbornú muziku a vo výbornej atmosfére. Čo vás motivovalo k tomu, aby ste tento rok navštívili gymnaziálny ples? Tak nie som tu prvýkrát. Myslím si, že toto je minimálne 14. či 15. krát, čo som na gymnaziálnom plese. No a hlavne tá doba, kedy sa ten ples váš, vždycky dobrý, neuskutočnil kvôli dobre známym skutočnostiam. Aj s pani riaditeľkou som sa bavil, že boli tak trošku obavy, že či bude dobrá atmosféra, či bude záujem, ale som ju ubezpečil, že záujem po tých 2 či 3 rokoch, že je a že bude. A dnes sa to aj potvrdila, tá atmosféra, ktorá tu je a nálada je vynikajúca, čiže to hovorí na všetko. Koľkýkrát sa dnes účastníte tohto plesu? Asi tretíkrát, ale po dlhšej pauze. Je tu veľa ľudí, veľa mladých ľudí, takže sa cítime perfektne. Ja sa musím priznať, že ja som tu prvýkrát ako návštevník, ale už som tu bol asi 3-krát, tak dobre rátam predtým ako kameramán a pomocná sila, takže v podstate 4-krát. Je tu príjemné občerstvenie a všetko je nachystané, tom bola aj väčšia ako vtedy, ak sa nemýlim, takže všetko je úplne pekné tady a páči sa mi to. Ste bývalou študentkou gymnázia? Áno. Som absolventkou tohto gymnázia, teším sa, a že som tu stretla bývalých mojich profesorov veľmi rada, ale aj známych zo Skalice. Teraz sa teším, že aj moje deti chodia na toto gymnázium a boli to úplne najkrajšie roky môjho života. Naozaj život na tomto gymnáziu bol super.